Nová vláda, ktorá chce v rámci uťahovania opaskov zaviesť vyššie dane takmer na všetko, sa zrejme inšpirovala v dávnej minulosti. V starovekom Ríme bol cisár Nero tvorcom dane z moču, ktorá bola využívaná v priemysle a službách. Daň zo zbabelosti zaviedli ešte v stredovekom Anglicku a platiť ju mali strachopudi, ktorí odmietli ísť bojovať za anglického kráľa. Henry VIII zaviedol ešte v roku 1535 daň z brady, ktorá v tom období predstavovala symbol spoločenského postavenia. Čím väčšia brada, tým vyšší status, ale teda aj vyššie dane. No. Tak. Takto, akože keď je krajina vo fiškálnom svrabe, tak zvyšovať dane, akože naozaj veľa možností nezostáva. Len to, čo nám možno v tejto chvíli chýba, je hmotná zodpovednosť politikov za 13. dôchodky. Že aby si to rozmysleli. Volalo by sa to treba daň za chrumkavosť. Hej. Ale zároveň by sme mohli zaviesť daň z úniku moču po vzoru toho Nera, aby sa nám z tých dôchodkov niečo vrátilo naspäť do kasy. Počúvaj. Ty ma inšpiruješ samo veľmi dnes, lebo na čo toto vyťahujú, hej, že takéto veci boli teraz pre touto vládu, ktorá nevie, čo robiť, kde tie peniaze zobrať, tak takéto. Na čo to robia, lebo však od nového roku tu budeme mať daň z krvného obehu, alebo ja proste, že, lebo ich to bude inšpirovať samozrejme. Inak, čo sa týka dane z moču, to si ma veľmi inšpiroval, na mne by nezarobili, ja mám takú cystitídu teraz. Presne. Ja len jedno vetu, že Eni, ale keby naozaj sa zaviedla daň z krvného obehu, to by si videla, koľko falošných úmrtných listov by sme ja, to je hrozné, to nie je dobrý príklad toto. Ja keď počujem, že sa platí daň aj vodné, aj stočné, tak si hovorím, a prečo iba vodné a stočné? Čo, nemáme, nedýchame vzduch, prečo nie aj vzdušné? Zaberáme priestor, Ola, ty ja veľmi nie, ale zaberáme priestor, tak by sme mali platiť aj priestorné. No. A ja osobne mám najväčšie obavy, že sa raz zavedie daň aj tzv. Skočné. To bude daň pre všetkých, čo veľmi vyskakujú. My sa nedoplatíme. Ale určite som presvedčená, že tú daň vyrieši Daňko. Ja ale napríklad by som sa vôbec, ja by som sa vôbec nebránil napríklad takej dani z vlasov, to by som nebránil, prečo nie, kľudne nech sa zavedie. Ale čo chcem povedať, neviem, či ste zachytili, pred nejakým časom bol Robert Fico už ako zvolený nový tento. Nový tento je. Vieme, čo myslíš. No, vieme, počkej, čo myslíš. Bol na návšteve v synagóge. To normálne sa zastavil v synagóge. A nevyhnali ho. Nevyhnali ho, ale bol akože práve riešil, lebo už si pripravoval tú cestu, že ide teda zvyšovať tie dane. A už tak akože chodil zadrabčivo po rôznych týchto úradoch. Bol aj v tej synagóge a presne tam riešil, tak, lebo prišiel, tam sú tie svietníky a ľudia tam nosia svoje sviečky a zapaľujú. Tak už podpichoval toho rabína, že rabia toto, akože to, z toho by sme nemali platiť daň a tie nedohorky, to čo s tým robíte? A rabín hovorí, no my to potom, sa chcel z toho vyťahnuť, my to potom pozbierame a pošleme im to znovu, dorobia sviečky a dávame to na charitu a tak. A Fico, no dobre, a išiel ďalej a išli cez obradnú miestnosť tam vzadu, akurát sa robila obriezka. A Fico to nedal a hovorí, a z týchto predkošiek to čo je? A rabín sa už naštval a hovorí, tieto posielame na úrad vlády. A raz za 4 roky nám z toho poskladajú nového kompletného chuja.